Tak a vyrážíme na Slovensko. Směr Planinka, 2denní výstava. Další víkend a zase výstava. No to nevadí, ale pojďte s náma. Hla jsem se vám, jinak konečně mám jako stojan na kameru. Haleluja. Takže co se tady teď momentálně děje? Už uběhlo 9, takže mamka šla registračku, šla tam i s hačem a my tady máme postavený auto hezky. A tady je stan, kde je Još. Jsou tam daný i koce, není v koci, ale prostě na volno Još. Prostě se mu tam líbí, takže nějak tak a až přijde mamka z registračky, tak budeme vědět, kam jít a tak dále, protože tady je že jo, víc kruhů. Takže se to víc dozvíme. Takže nějaký update, dám zase vědět. Vážené dámy a páni, milé děti, rada by som v mene Kinologickej únie Českej republiky privítala na medzinárodnej výstave psov všetkých plemien s názvom Planinka Cup 2022-2025 vás všetkých o majstrovstvá o získanie titulu za národného a medzinárodného šampiónu krásy štátov Srbska, Nemecka, Polska, Česka, Slovenska. Uvedená výstava sa uskutoční pod záštitou World International Kennel Club a našou medzinárodnou organizáciou dnes v týchto krásnych priestoroch Kaštela Planinka, a to premiérovo prvýkrát a prvým rokom na Slovensku. I hneď v úvode by som rada privítala našich dvoch nových posudzovateľov, ktorých od dnešného dňa budú súčasťou nášho medzinárodného puču týmu za Polskú republiku, neskôr za pobočný spolok Kinologickej únie Českej republiky, Polskú kinologickú úniu, a to Kingu Kos, národnú posudzovateľku pre všetky plemená, Jacek Kos, medzinárodného posudzovateľa pre všetky plemená. Veľká gratulácia, to naozaj treba potleskom oceniť. A požiadam pani Ladu Zatlonkalovú, moju pravú ruku, k odovzdaniu ich činností podkladov pre obidvoch posudzovateľov.
to plasto? A pokračujeme našimi ctenými hostiami. Privítame prosím medzinárodných posudzovateľov z 5 štátov sveta. Náš špeciálny host pani Natáša Džunia zo Srbska, medzinárodná posudzovateľka a dlhé roky posudzuje pod FCI. Z minulého roku tu máme posudzovateľku z Nemecka, pani Jumu Schottmann, pôsobiacu v Kihave, Nemecko. Stále známy a už odnes náš medzinárodný posudzovateľ z Polska, pán Jacek Kos, dlhé roky pôsobiaci pod VSA a kinológiou Polska. Prezident medzinárodnej organizácie MADA, pán Štefan Mašány, posudzovateľ za Slovensko, dlhoročný pôsobiaci pod VSA. A pravda, že posudzovateľ za Kinologickú úniu Českej republiky, pán Tomáš Zatloukal, expert hlavne na plemená, dlhoročný posudzovateľ pod FCI, UČI, VSA, člen Kinologickej rady KUČR. Zároveň poďakovanie patrí aj nášmu týmu, ktorí tvoria nové tváre našich spolupracovníkov. A to Patrik, Dávid, Natália. Prosím, veľmi všetkých vás o strpenie a pochopenie, zapisujú prvýkrát, tak trošku sa na nich usmievajte, aby boli si istí, čo robia. Veľké poďakovanie patrí taktiež môjmu manželovi Ladislavovi Sancovi za jeho neskutočnú šikovnosť a ochotu pripraviť všetko mojej spokojnosti. Poďakovanie taktiež patrí pani Kašekos a Latke Zatloukalovej, ktoré sú moje teraz pravé ruky a budú mi pomáhať registrácii a pôsobiť v kruhoch. Ďakujem. Nad celou výstavou budem mať záštitu moja osoba, moje meno je Adriana Santos, som prezident Medzinárodného spolku Kinologickej únie Českej republiky. V prípade potreby ma viete nájsť registráciu. I hneď v úvode by som rada oznámila, že v mene Kinologickej únie som sa rozhodla udeľovať duocac šampionát, čo odnáša, že pri posúdení a získaní titulu CP, JCAC, CAC, HCAC máte možnosť za každého zúčastného posudzovateľa získať z jeho krajiny národný šampionát. Ak niekto nepochopil, nevadí, uvedené vysvetlím registrácii. Je mi nesmiernou cťou dnes oceniť titulom Grand Champion plemeno Old English Terrier, teda staroanglický teriér, s menom Mad Red Shadow Bulldogs. Poprosím pani majiteľku, aby si prišla vystrihnúť ocenenie. Veľká gratulácia. Nevadí to na té fotce není vidět. Kartičku dopredu. Ale prý stačí manžel. Gratulujeme. Takže pani Prokešová, ešte raz veľká gratulácia. To zaslúži veľký potlesk. Na to musí zbierať ocenenia. Tak, prešla by som teraz trochu k organizačným veciam. Dostali ste na registráciu katalóg a zaradenie ku kruhom. Keďže tu máme do 50 psíkov a niektorí z nich musia 5-krát vstúpiť do kruhu, čiže celkovo ich máme 250, tak posúdenie bude celkom náročné a máte pred vami veľmi náročný deň. Čísla idú po sebe, čiže vás prosím o kontrolu čísla pred vami, či stojí pri kruhu a automatický vstup. Nemáme tam vedúcich kruhov, nebudú vás vyzývať tak veľmi, áno, ako ste zvyknutí u nás. Čiže treba vstupovať podľa čísiel a kontrolovať tie čísla. V prípade, ak nebudete pri kruhu, tak vás vyzve zapisovateľ, vyzve vás, aby ste vstúpili. Vzhľadom na počet psíkov sme nezvolili ďalší personál ako vedúcich kruhov a zjednodušili sme s tým spôsob vstupu.
Technickým veciam. Prosím, nezabúdajte na pitný režim vášho psíka. Toalety máme v budove hlavnej ubytovni a za nami v hlavnej sú tiež ďalšie toalety. Je tam voda, dá sa nabrať pre psíkov. V prípade, ak budete mať problém, klidne môžete aj personál poprosiť, aby vám pomohli. Čo sa týka fekálí a vyprázdňovania psíkov, všimli ste si, sú pri kyblíkoch lopatky, treba nabrať, vyhodiť to tam bez sáčiku. Bez sáčiku, áno, oni to potom skompostujú. Takže ešte tu máme vonkajší pár, ktorý určite ste si všetci všimli. Slúži na rýchle občerstvenie s možnosťou využitia nealkoholických nápojov, kávy, čaj, ľahké občerstvenie. Platí sa v hotovosti eurom. Požiadam všetkých, aby teda naozaj nejakým spôsobom odstraňovali fekálie z trávnika, neviem sa vykostať, z trávnika, aby naozaj z nás sem pustili aj druhýkrát. Tak, fotokutík máte pripravený za mnou. Keď si všimnete vzadu, je tam fotokutík, kľudne sa môžete nafotiť aj v priebehu dňa, v podstate celý deň. Ďalšou vecou je, že v prípade, ak dokončí posudzovateľ v kruhu posúdenie, treba potom prísť za takých 15-20 minút, keď mi odovzdajú zapisovatelia podklady, treba prísť za nami do registrácie a vystihnúť si ceny. Môžete prísť aj naraz a ja vám potom vysvetlím, aký je ďalší postup a či postupujete do druhého dňa. Prajem všetkým veľmi krásny kinologický deň s nami, aby ste si ho užili v radosti. Myslím si, že vy ste tu veľmi dobrá partia ľudí, ktorá sa už aj medzi sebou pozná. Takže prajem naozaj všetko len to dobré, veľa športových úspechov a hlavne kľud a pohodu. To je základ. Pekný deň prajem. Takže začínáme Polskem. Je to 5 zemí, všechny nás budou posuzovat, takže my začínáme Polskem a za chvilku půjdeme na řadu.
Hlásím a dostali jsme bis ze všech zemí. Mě tam koukají, už je to jedno. Ze všech zemí neboli Best in Show jsme se dostali u všech 5 zemí. Takže je to úplně wow, jakože o můj bože.
No ano, takhle nějak se cítím. Cítíme se tak všichni, že prostě wow. Takže jestli vám přijde moje reakce až moc, tak není moc, je málo. Takže teď hodíme večerní chill a uvidíme se zase zítra u hlavních soutěží.